poslednom čase sa mi sníva taký čudný sen. No daj. Sníva sa mi, že mám bábetko. Jej. A ono stále plače a ja ho neviem nejako utíšiť, lebo neviem, čo chce a z toho jeho plaču sa idem zblázniť. Myslíš si, že to je nejaký signál môjho podvedomia, že sa bojím byť matkou? Neviem. Ale podľa mňa by si bola skvelá mama. Aj keď na tvojom mieste už by som to veľmi neodkladala. Vieš, tik, tak, tik, tak. Čiže sa to dobre hovorí, keď máš 3 deti. No tak tiež som ich nemala vždy. Tiež som sa najprv musela odhodlať. Andrea, veď pri prvom som bola ako ty. Vôbec som nevedela, čo mám robiť, prečo tu bábo plače, čo odo mňa chce. No a toto má desí najviac. No ale v podstate je to jednoduché. Časom zistí, že sa iba stačí uistiť, či sú uspokojené všetky jeho základné potreby. Základné potreby? Čo je? Papať, piť, kakať, spať. Papať, piť, kakať, spať. Áno. Keď sú splnené tieto 4 podmienky, tak si môžeš byť istá, že všetko bude v poriadku. Aj keď trochu plače. Ahoj, Andrejka. Ahoj, Sami. Sami, ty teda vyzeráš. Včera som prišiel strašne neskoro a pred spaním som do seba natlačil obrovskú pizzu. Nejako ma to tam tlačí, alebo čo? Extra peperóny o polnoci. Ach, Sami. Spravím ti bylinkový čaj, dobre? To ti pretrávi. No, vlastne som aj trocha hladný. Tu je šunkový sendvič. A chod do postele. Máš kruhy pod očami až po kolena. Ten čajík ti prinesiem. Dobre, díky. Vidíš? Papať, piť, kakať, spať. V podstate to platí dodnes. B, K, S. Mm-hmm.